Čaute, v dnešnom videu si ukážeme sluchátka Creative HS720. Jedná sa o sluchadlá s mikrofónom a pripojením USB. Poďme na to. Máme krabicu. Také papiere. Postavíme sa dovnútra. Takým spôsobom, ale leží. Tak. Už máme samotné sluchadlo. Takže na sluchadlách nájdeme dvojicu reproduktorov s 30 mm neodymovými magnetami. Ďalej je sem mikrofón, 2-metrový kábel, na ktorom je tento ovládač hlasitosti aj vypínač mikrofónu. Je sem taktiež malá LED dioda, ktorá indikuje funkciu mikrofónu. A už iba USB konektor, ktorý je tak čudne dlhý. A je to preto, lebo je na ňom stávaná zvuková karta, ktorá sa stará o čistý digitálny zvuk na týchto sluchadlách. Sluchadlo budem používať hlavne na hovorené slovo k mojim videám, ale taktiež budem používať aj na chat, čiže sú to chatboxy.